Dáme vám indíciu a budeme hádať. Popoluška. No, najprv peniaze, potom program. Opakujte po mne. Pracuješ... A vy už si týkate. Vy už si týkate. Môžeme to mať niekedy aj na sebe? Čo? Ten tú kapelu. Teoreticky môžeš mať na sebe tú kapelu. Takže, dámy a páni, sú to Kanáti! Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.